Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Jim Beam je najväčší slovenský e-shop so športovou výživou a potrebami pre fitness a cvičenie. Pôsobí na 13 trhoch a je jedným z najrýchlejšie rastúcich e-shopov v celom regióne. Nemalú časť svojho marketingu stavia na spoluprácach s influencerkami a influencermi. Moje meno je Jan Laurenčík a našim dnešným hosťom bude Juraj Kruželák, ktorý v Jim Beam má na starosti práve koordináciu spolupráce s influencermi. Budeme sa rozprávať o tom, ako influencerov zapojiť do marketingu značky a akým nástrahám sa vyhnúť. Juraj, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem pekne za privítanie, pozdravujem aj ja a ďakujem za pozvanie. Juraj, o Jim Beam viem, že spolupracujete s relatívne veľkým množstvom influenceriek a influencerov. Kto podľa teba spĺňa definíciu influencer? Vieš čo, ja vnímam, že influencer je v podstate nejaký každý človek, ktorý sa v aktuálnej dobe vyskytuje na sociálnych sieťach a ktorý má nejaké či už väčšie alebo menšie aktívne publikum. Čiže to môže byť v podstate ktokoľvek, alebo sú to len známi ľudia? Vieš čo, určite. Akože, ja si myslím, že to môže byť ktokoľvek. Nemusia to byť len známi ľudia, nejakí celebritní ľudia, alebo povedzme ľudia, alebo influenceri na sociálnych sieťach, ktorí majú veľký počet sledovateľov, desiatka až radovo stovkách tisíc. V podstate trend, ktorý sa ukazuje posledné mesiace, a na západe dokonca aj posledné roky, je ten, že čím viac sa dostávajú do popredia a hlavne teda aj v rámci nejakých spoluprác so značkami nano a mikroinfluenceri, čo sú teda influenceri, ktorí naopak nemajú nejaký veľký počet sledovateľov. O mikroinfluenceroch som už počul, ale nano to je akože ešte menšie, to znamená, že to už sú naozaj bežní ľudia. Vieš čo, hej, sú to nano-influenceri sa definujú niekde, čo sa teraz týka počtu followerov v škále od 1000 do 5 až 10 tisíc a mikro-influenceri, povedzme, že v závislosti od nejakého veľkosti trhu a krajiny môžu ísť do nejakých až 25, povedzme až 50 tisíc. Čiže hej, tí nano-influenceri a v mnohých prípadoch aj mikro-influenceri sú influenceri, ktorí majú povedzme tie sociálne siete alebo ten influencing ako nejaké možno hobby popri normálnej práci dokonca. Budú ešte aj menší influenceri ako nano-influenceri? Vieš čo, nemyslím si. Nemyslím si, že akože tá tisícka, ktorá je definovaná pri tých nano-influenceroch, je nejaká spodná hranica. Že už aj tých nano-influencerov je v aktuálnej dobe že extrémne veľké množstvo. Chápem. Teraz si povedal o nano-influenceroch, mikro-influenceroch. Dá sa považovať za influencera aj človek, ktorý povedzme je zákazník Jim Beamu, ale nikto ho nepožiadal o spoluprácu a on napriek tomu komunikuje možno nejakú športovú výživu, ktorú v Jim Beame kúpil? Vieš čo, akože určite áno. Určite áno, že v podstate ak ten zákazník Jim Beamu spĺňa nejaké kritériá, nejaké požiadavky, povedzme presne toho nejak follower base-u, nejakého engagementu, možno kvality kontentu a tak ďalej, tak prečo nie? Presne, ak som spomenul, že dnes, v dnešnej dobe v roku 2021 to môže už byť prakticky skoro ktokoľvek. Čo tak profesionálni športovci a športovky, považujete ich tiež za influencerov? Určite. Ako zo skúsenosti vieme a určite si to aj nejaká širšia verejnosť môže všimnúť na sociálnych sieťach, že tí profi športovci, ktorí majú ten šport ako keby na tom prvom mieste v svojom živote, sú na tých sociálnych sieťach aktívni menej a pridávajú možno aj menej kontentu, ale podľa môjho názoru je to o to vzácnejšie. Ako influencer... Ale spomenutie určite stojí napríklad, prepáč, Lajos Klein. OK, ďakujem. Troška nám to seklo, tak sme sa tu prekrikovali. Ty pracuješ ako influencer, koordinátor už 5 rokov a pred Jim Beamom si pôsobil v e-shope Nahoď sa. V ktorej oblasti alebo v ktorom odvetvi pôsobí podľa teba najviac influenceriek a influencerov? Je to fashion, alebo je to šport, alebo je to nejaký úplne iný segment? Je to... Najväčšia skupina influencerov a hlavne teraz, ak sa bavíme na
Instagrame, ale aj skrz iných platform, TikTok, YouTube a podobne, sú lifestyle influenceri. Že tých je fakt, že najviac a je tomu tak aj preto, že v podstate tí lifestyle influenceri nejako zlučujú viaceré také podkategórie tých influencerov. Čiže presne ako spomínaš ty, že fashion, ja neviem, možno nejaký, že travel influenceri alebo blogeri, food influenceri, beauty blogeri a podobne. Čiže to je nejaká taká najväčšia skupina influencerov a potom idú až tí športoví influenceri. V podstate taká nejaká možno zaujímavosť, že podľa štatistik, ktoré som si pozeral nedávno, tak v roku 2020 boli najviac zmieňované značky na Instagrame, konkrétne práve tie fashion značky, ako napríklad Shein, Fashionova, H&M, Zara a podobne. Čiže aj to počiarkuje podľa mňa to, čo hovorím, že tých fashion alebo tých lifestyle influencerov je určite viac. Mm-hmm. Jim Beam pôsobí na viacerých trhoch. Ja mám informáciu, že je to 13, ale to už mohlo byť platné včera, dnes ich možno kľudne viac. Viem, že spolupracujete s influencermi nielen na Slovensku, ale aj zahraničí. Mohol by si povedať, s koľkými influencermi a influencerkami aktívne spolupracujete? Hej, máš správnu info. Je to 13 trhov. Naposledy tam pribudlo Srbsko a Bosna a Hercegovina. A dokopy spolupracujeme s nejakými 120-130 plus influencermi. Ono sa to zdá ako pomerne veľké číslo, ale tu si treba uvedomiť, že tých trhov je fakt pomerne veľa. A aj skres toho, že tých influencerov je tiež nejako viacej, tak sa stále snažíme dbať na tú kvalitu a uprednostňovať to pred tou kvantitou. Mm-hmm. Sú medzi nimi aj nejaké tváre, ktoré pozná bežný človek? Áno, určite. Na Slovensku je to napríklad Rytmus, ktorého si myslím, že dnes už pozná väčšina ľudí. V Česku je to napríklad Ben Cristoval. Tu treba ale tiež povedať alebo nejako poznamenať, že aj cez to, že spolupracujeme alebo vyberáme si aj, nazvíme to, nejakých celebritných alebo mainstreamovo veľmi známych influencerov a osobností, tak stále sa snažíme nahliadať aj na to, aby boli nejakým spôsobom prepojení, že so športom, zdravým životným štýlom, vyváženou stravou a podobne. Čiže napríklad aj v prípade Rytmusa, ktorého som spomínal, že my sme s ním začali spolupracovať, keď v podstate bol okolo neho taký najväčší hype alebo boom v roku 2018, keď mal zápas alebo pred zápasom s Marpom. A ako funguje také akože angažovanie influencera, to úvodné? Je to tak, že on ešte predtým, ako ho oslovíte, je zákazníkom značky a pozná produkty, alebo vy ho oslovíte a on potom začne tie produkty používať? Je to nejaká kombinácia, že mnoho influencerov, s ktorými spolupracujeme, boli už predtým nejako našimi zákazníkmi, alebo už majú nejakú skúsenosť s našou značkou a s našimi produktami. Sú ale aj influenceri, ktorí v podstate našu značku nejako poznajú, registrujú, ale s produktami ešte, alebo teda s našimi produktami ešte skúsenosti nemali. V tom prípade sa to snažíme riešiť na počiatku tej spolupráce alebo ešte pred spoluprácou, takže posielame tým samotným influencerom nejaké PR baličky. To kľudne nazvíme, kde si tí influenceri môžu otestovať tie produkty. Mm-hmm. Stáva sa, že po tom testovaní produktov niekto si povie, že do toho nejde? Ešte sa to nestalo. Že nemali sme vyslovene niekoho, kto by povedal, že prišiel nám balík a tie produkty boli zlé, či už nejako zložením alebo príkučom niečo, že to sa ešte nestalo. Mm-hmm. Aké sú najčastejšie modely spolupráce s influencermi? Myslím také tie, že či za to niečo dostávajú finančne na odmena, nejaká zľava alebo produkty a tak ďalej a tak ďalej. Mm-hmm. Je to kombinácia toho, čo si spomenul. V podstate, že my si spolupráce vyberáme v podstate na základe toho, akú povedzme nejakú dieru v rámci influencer marketingu v Jim Beam potrebujeme kvázi zaplatať. A na základe toho tých influencerov oslovujeme a veľmi, veľmi individuálne dohadujeme tie podmienky, že niekto
povedzme ma presne, ako si to nazval ty, že aj tú finančnú mesačnú fixnú odmenu, aj tú províziu z predaja pod nejakým svojim unikátnym promokódom. A samozrejme, každý influencer má nejaký budget na naše produkty, aby ich vedel následne ďalej prezentovať. Mm-hmm. Zrejme to aj súvisí s tým, či niekto je nejaký nano-influencer alebo mikro-influencer, alebo je taký ten Ačkový influencer. Určite. Hej, že presne preto som spomenul, že to nejako, tie spolupráce posudzujeme a otvárame na základe veľmi nejakého individuálneho posúdenia, lebo hej, asi ťažko bude mať nejaký influencer, ktorý je mikro, povedzme, s 20,000 followermi a nie je až tak známy a povedzme, nemá až také čísla, dosahy, možno kvalitu kontentu a tak ďalej, tak asi ťažko bude mať rovnaké podmienky ako, neviem, povedzme fakt, že Rytmus alebo niekto podobných rozmerov. Mm-hmm. Ďakujem. Bavili sme sa o tom, ako influencerov oslovujete, ako s nimi nejakým spôsobom uzatvárate spoluprácu. A teraz ma zaujíma, že keď dostane nejaké produkty, či má influencer alebo influencerka predpísané, čo o produkte môže povedať a čo nemôže povedať? Nemá. Nemá. Že my razíme nejakú cestu toho, že ten influencer by mal mať úplne voľnú ruku a mal by byť slobodný v tom, ako ten daný produkt odprezentuje. Že, a vyslovene to aj tým influencerom tak komunikujeme. Čiže vôbec si nezakladáme na tom, že povedzme, že teraz ti ide tento mesiac taký balík, v ňom sú také produkty a len prosím ťa, tie produkty vyhajpuj. Že ak máš nejaký návrh na zlepšenie alebo ti to možno až tak nechutí, kľudne to spomeň. My dokonca riešime aj to, že nárazovo posielame influencerom dotazníky zo všetkých, alebo teda pre všetky trhy, kde sa nás zaujímajú nejaké akože prvky tej našej spolupráce a pýtame sa ich napríklad aj, čo sa im na produktoch pozdáva, nepozdáva, čo by vylepšili, možno pridali do ponuky a podobne. Mm-hmm. Spomínal si, že spolupracujete naozaj s veľkým množstvom influencerov a influenceriek. Tá spolupráca, keď už teda reálne beží, tak predpokladám, že majú nejaké inštrukcie, že koľko príspevkov alebo storičiek na Instagrame majú za ten mesiac vypublikovať. Toto sa deje a akým spôsobom kontrolujete, či sa to deje, že či to dodržiavajú, máte na to nejaké CRM-ko alebo ako to funguje? Áno, máme s každým influencerom, sme dohodnutí v podstate na nejakom mesačnom plnení. Treba určite povedať, že každého influencera máme zazmluvneného. Čiže tá zmluva v podstate obsahuje a drží to, na čom sme sa počiatočne dohodli. Áno, priebežne to nejako kontrolujeme a vyhodnocujeme, že robíme to na základe, alebo vyhodnocujeme to na základe toho, že fakt nejako, nazvime to, pracne kontrolujeme toho influencera, či dá adekvátny počet alebo dohodnutý počet príspevkov, postov, stories, či dodá content, aký mal dodať a jednoducho v krátkosti, či splní podmienky, ktoré mal. Mm-hmm. Je to bežné, že sú influenceri, influencerky spoľahliví, že dodávajú na čas a dohodnuté množstvo obsahu? Hej, aj influenceri sú stále len ľudia. Čiže stane sa, že niekedy nedodajú, ale vo väčšine prípadov, hej, že stále dodržia a pokiaľ náhodou niečo nedodržia, tak sa stále dohadujeme na nejakej kompenzácii, či sa to vykompenzuje nejakým iným plnením alebo presunie do ďalšieho mesiaca a podobne. Čiže stále nachádzame nejakú spoločnú cestu a dohodu. Ja som sa stretol s tým, že influenceri sú často veľmi vďační a dodávajú aj navyše, to znamená, že majú dodať 5 stories a urobia proste kopec práce navyše, hlavne keď tie produkty majú radi a radi ich využívajú. Je to bežné aj v prípade Jim Beam? Závisí, že je to pomerne dosť individuálne. A my sa s každým influencerom snažíme mať nejaký možno sme až priateľské vzťahy. A ja by som povedal, že to do veľkej miery závisí od toho, že reálne, keď sa ten influencer cíti v spolupráci dobre, je neviem, spokojný s podmienkami, s našou značkou, výrobkami a tak ďalej, že veľmi rád a bez nejakého pušu alebo podnetu z našej strany urobí nad rámec toho mesačného plnenia, treba, alebo rád by som tu zdôraznil potom aj to, že mnohokrát to robíme takto aj my, alebo v niektorých prípadoch prižmúrime oko.
keď treba. Mm-hmm. Mohol by si povedať, kto je prvý influencer, s ktorým Jim Beam spolupracoval a spolupracuje s ním dodnes? Jeden z prvých influencerov, ktorý s Jim Beamom spolupracoval, bol Jakub Angel. Je to český influencer, takisto aj Zuzka Kardošová zo Slovenska, Jakub je z Česka a je to v podstate prvý influencer, s ktorým spolupracujeme už nejaké 3 alebo až 4 roky a na ňom je v podstate nejako krásne vidno, ako sa vypracoval skrz a naprieč sociálnymi sieťami a v podstate dospeli sme až do bodu, kedy myslím, že už to môžem povedať, vyvíjame alebo budeme mať aj nejaký spoločný produkt. Mm-hmm. Keď hovoríš o tej niekoľkoročnej spolupráci s influencerom, napadla mi otázka, či si myslíš, že spolupráca influencera alebo influencerky s nejakou značkou pomáha aj jemu alebo jej, tomu influencerovi? Ja si myslím, že určite, že aspoň ja, alebo my v Jim Beam vnímame tie spolupráce tak, že ako keby, že nevyťahujeme tých influencerov len my, alebo teda, pardon, nevyťahujú tí influenceri len oni našu značku, ale že nejako, že sa ťaháme navzájom a že sme si prospešní navzájom, čiže hej, berieme to a mám pocit, že je to mnohokrát z oboch stran takto, že teda aj zo strany toho influencera, aj z našej strany, že nie je to len o tom, alebo tak, že ja vám to dodám, na tom sme dohodnutí a tam to končí, ale je to fakt nejako tak prirodzené oboj strane. Mm-hmm. Dáva zmysel, hlavne keď sa bavíme o e-shope, ako je Jim Beam, ktorý rastie naozaj pekelným tempom. Stáva sa aj to, že Jim Beam, povedzme, pred 3 rokmi a Jim Beam dnes je iný typ firmy, oveľa väčšia. To znamená, že máte lepšie vyjednávacie podmienky s influencerom a môžete si dovoliť napríklad vyžadovať viac od influencera za rovnaké plnenie z vašej strany. Ak chápeš, jak to myslím, že dokážete byť akože náročnejší alebo taký, že chcete od tých influencerov viac, lebo Jim Beam dneska už je naozaj veľká značka? Vieš čo, stále sa, viem presne, čo myslíš, stále sa snažíme byť férovi. Tak by som to nazval, že aj cez to, že sme väčšia značka, povieme, že teraz povedzme, alebo dajme si príklad, že ideme osloviť nejakého mikro alebo nano influencera, tak snažíme sa stále to robiť tak, že aby sme toho influencera v odzorkách nejako neudúpali. Alebo že úplne ho nejako nezahasili tým, že na ňo zvalíme kopec plnenia, len preto dajme tomu, že môžeme. Že stále sa snažíme nech aj pri tých malých influenceroch, hoci my už sme áno po tých rokoch nejaká väčšia značka a máme inú pozíciu na trhu ako pred 3-4 rokmi, tak aby to bolo stále nejako vyrovnané a vyvážené. Mm-hmm. Spravodlivé. Juraj, propagujete nejakým spôsobom influencerky a influencerov, s ktorými spolupracujete na vlastných sociálnych sieťach, alebo povedzme, že keď bude svet opäť normálny na nejakých offline fyzických eventoch, prípadne na iných trhoch, to znamená, môže ten influencer, influencerka niečo takéto získať, že značka ako Jim Beam ho bude zdieľať a on získa oveľa viac fanúšikov, followerov? Určite. Hej, my sme, ja vnímam značku Jim Beam aj predtým ešte, než som v Jim Beam pracoval, takže tvorí s tými influencermi dosť dobrý a kvalitný content a v podstate od väčšiny našich influencerov od nich vyžadujeme alebo nejako navrhujeme, aby sme spolu tvorili ten obsah. Čiže či už je to obsah pre naše sociálne siete a ten influencer nám reálne pošle fotky a my ho vyzdieľame na našom Instagrame a tagneme ako našeho atleta, alebo ktokoľvek si pozrie náš YouTube, či už slovenský, český, alebo na iných trhoch, tak máme tam fakt, že kvantum obsahu akoby z rôznych takých zákutí. Takže medzi trhmi, alebo je to úplne nezávislé? Že dokážete napríklad maďarského influencera zdieľať na slovenských sociálnych sieťach? Áno. OK. Áno. Máme hlavne akože v rámci Instagramu alebo skrz toho Instagramu to je ľahšie, lebo väčšinou tam ide o fotku. Čiže aj keď sa odfotí nejaká, povedzme, že Grékyňa a je tá fotka fakt, že pekná, vyhovuje naprieč všetkými trhmi, tak ide akože na Instagram naprieč všetkými trhmi. Aj keď treba povedať, že snažíme sa robiť tie sociálne siete aj lokálne.
Čiže máme tam presne ten obsah prispôsobený aj lokálne. Je to nejaký mix, nejaká kombinácia. A potom, čo sa týka dajme tomu YouTube, tak tým, že je tam mnohokrát hovorené slovo, tak vo väčšine prípadov sa targetuje ten obsah na danú alebo daný konkrétny YouTube danej krajiny. Ale máme nejaké seriály alebo povedzme videá, ktoré idú aj naprieč trhmi. Čiže nie je tam hovorené slovo, len sa tam dohodí nejaká grafika a to, čo ide na Slovensku, tým pádom sa vie preložiť a vie to ísť čo v Bulharsku, Maďarsku a podobne. Mm-hmm. Ako vyzerá dohadovanie s influencerom alebo s influencerkou o takých technických veciach, ako to, že či stačí, aby sa ona odfotili s tým produktom, alebo chcete video, alebo nebodaj niekto možno, že má aj nejaký vlastný mini tím, ktorý ho natáča pri tom, ako cvičí a tak. Ako toto vyzerá, také dohadovanie? Vieš čo, je to tiež extrémne individuálne, že niekto, alebo tí väčší influenceri majú aj reálne vlastný tím, ktorý pozostáva neviem, z jedného, dvoch ľudí, ktorých odfotia, natočia a tak ďalej. Mnoho influencerov voláme aj my k nám do Košic. Máme tu napríklad vlastné štúdio, máme novú posilku funkčnú na streche, kde sme natočili už kopec videí, čiže je to znova nejaký hybrid, nejaký mix toho, komu čo ako vyhovuje a čo sa ako s kým dá zvládnuť. Mhm. Čiže dokážete poskytnúť aj takýto support vlastne tomu človeku? Áno, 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 určite, že keď a máme zhodou okolností, sme mali také točenie, že my sme išli teraz, alebo náš video tým išiel točiť do Bratislavy na 2 dni. Potom ešte raz sme mali točenie v Košiciach, znova máme jedno točenie v piatok Košiciach, že akože robíme fakt toho obsahu dosť a je to frekventované, že kde ho robíme, Košice, Bratislava, robí ho influencer, robíme ho my, je to fakt rôznorodé. Mení sa prestíž influencera a influencerky v očiach Jimbimu podľa toho, aký typ kontentu vie vyprodukovať? To znamená, niekto, kto robí video, je cennejší ako niekto, kto len sa odfotí, keď majú povedzme rovnaký počet followerov? Áno, áno. Že nahliadame na to, že v podstate ešte aká je využiteľnosť toho, aké video ten daný influencer robí. Povedzme, že aký on má možno YouTube channel, reálne ako je technicky zvládnuté, aké je obsahovo, aký má ten influencer prejav. Čiže kebyže znova ideme tam viac do hĺbky, ale keď ti to mám moc zodpovedať nejako všeobecne, tak hej, že ten, ktorý robí aj video v porovnaní s tým, ktorý sa dajme tomu, že len vie pekne odfotiť, tak hej, nejako je možno prioritizovaný, alebo že lepšie sa pri ňom potom tie podmienky spolupráce zvažujú. Mm-hmm. Vyžadujete pri spoluprácach s influencermi nejakú exkluzivitu aspoň v tej oblasti športovej výživy cvičenia, alebo je vám úplne jedno, s akými značkami influencer spolupracuje? Vyžadujeme. Hej, vyžadujeme minimálne v tom segmente sport nutrition, že príde nám to v podstate spravodlivé a teraz neželám k nám ako k brandu, alebo teda k značke, ktorou z toho daný influencer spolupracuje, ale aj k followerom daného influencera, že dajme si príklad, že ja neviem, dnes pôjde post s Jimbimom alebo s proteínom od Jimbimu a 3 posty na to by išiel post s nejakým doplnkom výživy od konkurenčnej značky. Že aj ja ako follower daného influencera by som si povedal, že je to, že teraz ten influencer nevie, čo chce, čo predáva, robí to len pre peniaze, že má rád reálne tie značky, stotožňuje sa s nimi. Čiže minimálne, čo sa týka, aby tej segmentu Sports Nutrition sa snažíme ísť do exkluzivity a máme ju s každým. Čo sa týka samotného, povedzme, oblečenia, tak je to tam znova nejako individuálne. Že nastavujeme to fakt podľa nejakých requestov od samotného influencera alebo toho ambasadora. Ale akože defaultne sa snažíme ísť do celkovej exkluzivity. Mhm. A ako meriate prínos spolupráce s influencermi pre značku Jimbim? Ja som pozeral nejaký rozhovor s Daliborom Cicmanom z Jimbimu spred 3 rokov, ktorý hovoril, že to nejako detailne nemeriate, ale že vidno väčšinou nárast predaja konkrétneho produktu a vtedy idú za influencer koordinátorom, ktorý väčšinou vie, o čo ide. Zmenilo sa niečo a meriate to dnes sofistikovanejšie?
Vieš čo, meráme to v takých dvoch rovinách. A prvá rovina je tá presne toho plnenia, o ktorom sa bavíme už pár minút, že máme dohodnuté nejaké mesačné plnenie z toho, od toho influencera, teda, že či to plní na čas, ako to plní, aké kvality to plní, ako je ochotný a tak ďalej. A potom tá druhá rovina, ktorá je viac alebo lepšie merateľná, je rovina, ktorá sa spája s predajom daných produktov na, alebo našich značiek. A tamto sledujeme a v podstate má to tak pomerne veľa firiem prostredníctvom predaja cez promokody, cez unikátne promokody daného influencera a potom aj cez UTM linky. Čiže povedzme, že máme nejakú kampaň, nejaký vypredaj, ako nám prebieha teraz. A čiže pošleme tomu influencerovi nejaký UTM link a potom vieme v podstate dosť dopodrobne určiť, aký prísun ľudí na web nám možno vedel zabezpečiť, ako sa nám tam zdvihla organika a odvíjajú sa potom následne aj nejaké performance veci od toho, alebo pomáha to aj tomu performance týmu. Mm-hmm. Sú aj nejaké také prípady, že influencer alebo influencerka nemá požadovaný alebo nejaký očakávaný výtlak a vy tú spoluprácu potom ukončíte? Rozmýšľam. Akože nestalo sa. Určite sa nestala situácia taká, že by sme fakt, že zo dňa na deň alebo z mesiaca na mesiac ukončili s influencerom spoluprácu, že ty si slabý, slabá, povedzme, už a akéhokoľvek hľadiska a že končíme. Že stále sa snažíme tie očakávania o tej spolupráce dobre nastaviť na začiatku, že jednak my uzatvárame s nováčikmi, alebo teda s novými influencermi, zmluvu na 3 mesiace zo začiatku, samozrejme s možnosťou potom následného predĺženia. Príde nám to tak fair, lebo za tie 3 mesiace sa vieme aj my, ako firma alebo ako brand, a aj influencer dobre očúkať a nejako si to nastaviť a zistiť, ako nám veci vyhovujú, prípadne nevyhovujú. A ak nám náhodou nevyhovujú, tak potom áno, sa tá zmluva nepredĺžuje, čo je prirodzené a čo sa už stalo. Ale vyslovene, aby sme teraz uzatvárali alebo končili nejakú spoluprácu len kvôli tomu, že niekto je nejako že horší alebo zlý, že tak to nie je. Že my radi napríklad dávame priestor na spolupráce aj menším, presne tým nano alebo mikro influencerom, nejakým lokálnym influencerom, ktorí možno nie sú až tak super na sales, lebo sú menší a nemajú tie čísla na sociálnych sieťach, ale sú práve super na tvorenie toho kontentu, majú veľmi pekný kontent, sú profíci v tom danom odvetví, povedzme fitness tréneri, špecialisti na nejakú výživu a podobne. Mm-hmm. Aké bývajú teda najčastejšie spôsoby, dôvody ukončenia spolupráce s influencerom? Jednak je to, alebo že ten možno taký najhlavnejší dôvod je to, že povedzme, že influencer s nami spolupracuje už dlhšiu dobu a prirodzene chce vyskúšať aj nejaké ďalšie spolupráce a nejakú ďalšiu značku a ďalšie produkty. Alebo je to potom fakt skrz toho, že možno ten influencer nemá taký performance, alebo fakt sa nenaplnili tie očakávania alebo to, čo bolo dohodnuté na začiatku tej spolupráce, ale stáva sa to akože vyslovene výnimočne, že za tú dobu, počas ktorej ja spolupracujem s Jim Beamom alebo pracujem pre Jim Beam, sa to stalo, že ja neviem, do 3 až 5 krát a tu máme 130 influencerov a tá dynamika tých influencerov a pridávanie tých influencerov a nových trhov je fakt veľká, čiže akože reálne. Mm-hmm. Napadla mi otázka, ako je zapojený vlastne influencer marketing do nejakej marketingovej stratégie pri vstupe na nový trh. Predstavme si situáciu, že Jim Beam sa rozhodne vstúpiť na nejaký trh, kde ešte nie je, napríklad na švédsky. Dúfam, že tam ešte nie ste, že som správne povedal. Nie, nie. No a teraz, ako to funguje? Ty dostaneš informáciu s nejakým niekoľkomesačným predstihom, že tento trh budeme riešiť. Nájdi tam nejakých influencerov, alebo sa to rieši až po vstupe na trh, keď už sa vytvorí jazyková verzia a tak ďalej a tak ďalej? Vieš čo, rieši sa to, nepovedal by som, že až s niekoľkomesačným predstihom, ale rieši sa to, snažíme sa to riešiť s nejakým
adekvátnym predstihom k otvoreniu alebo k dátumu otvoreniu toho trhu. S tým, že ja som v komunikácii stále s country manažerom alebo market koordinátorom toho trhu, nakoľko tí ľudia alebo tí kolegovia majú stále validné insighty na špecifika toho trhu. Áno, robíme si, máme vypracovaný náš interný vzorec, na základe ktorého si nejako robíme zoznam influencerov a potom vyberáme potenciálnych influencerov, ktorí by sa nám pre ten daný, ktorý či už existujúci alebo nový trh mohli hodiť. Býva to tak, že vy potom oslovíte aj nejakého influencera, ktorý na tom konkrétnom trhu už spolupracuje s nejakou vašou konkurenciou a podarí sa vám ho takzvané headhuntovať, alebo hľadáte takých, ktorí s nikým nespolupracujú? Snažíme sa hľadať takých, ktorí s nikým nespolupracujú, a to len skrz toho, že tie vyjednávacie podmienky a možno rýchlosť otvorenia a uskutočnenia tej spolupráce je oveľa rýchlejšia. Ale pokiaľ nájdeme niekoho, kto je vyslovene dobrý a máme pocit, že by sa v ten daný moment hodil k Jimbimu, ale už spolupracuje povedzme s nejakou konkurenciou, tak aj oslovujeme akože aj takých. Zažívaš ty niekedy pri tej práci pocit, že fíha, že toto je influencer, s ktorým akože mám trému, keď píše maily, že mám čest proste, že s ním môžem komunikovať, alebo také niečo sa nedieje? Vieš čo, nemám to a nemal som to ani zo začiatku. Že ešte keď som pracoval teda na danej pozícii, ale pre inú firmu alebo pre predošlú firmu, tak akože nikdy som to tak nemal. Možno v prvý krát, že fakt, že som mal 19, 20 a ja neviem, išiel som sa stretnúť s nejakým Ačkovým, vtedy som ešte spolupracovali na tej danej pozícii, som spolupracoval s hudobníkmi, či Ačkovým interpretom na slovenskej scéne, ktorého som dajme tomu počúval, tak bol som taký možno na tom prvom, že teraz som s ním v miestnosti alebo niečo. Ale akože časom a v momentálnom období to už vôbec tak nemám, že beriem to profi, že je to stále nejaký biznis vzťah medzi nami a medzi tým influencerom. A na konci toho dňa, a čo sa mi potvrdzuje hlavne pri tých fakt, že celebritných influenceroch, že sú to len ľudia z mesa a kosti, ktorí sa nejako cítia, sú smutní, sú šťastní, ktorého keď udrieš, boli ho to rovnako ako bežného človeka. Mm-hmm. Dá sa povedať, že si s niektorými influencermi a influencerkami vytvoril nejaký vzťah nad rámec, akože nejakého úplne tvrdo biznisového, že považuješ ich za takých, že trochu aj kamošov, alebo sa to nedieje vôbec? Vieš čo, akože snažíme sa, my máme v podstate aj na takéto interné prostredie v Jimbime nastavené veľmi priateľské. Čiže ono sa to prenáša mnohokrát aj do tých biznis alebo obchodných vzťahov, že snažíme sa byť priateľskí, že vtedy tá spolupráca ide nejak že prirodzenejšie, ľahšie, tá komunikácia je otvorenejšia a tak ďalej. Neznamená to ale to, že by na to malo trpieť potom tá samotná spolupráca. Čiže sme až takí kamaráti, že povedzme nemusíš teraz niečo robiť alebo nemusíš plniť tie podmienky, že nikdy to nejde na úkor toho. Ale hej, akože sú určite influenceri, s ktorými sme sa stretli. Máme akože influencerov aj zahraničáci, teda čo som spomínal, že chodia k nám influenceri točiť do Košic, do štúdia, tak bežne nám minulé leto napríklad boli Chorváti a ideme akože sa nájsť, niekde posedieť. Čiže hej, sú to také polokamarátske až niekedy priateľské kamarátske vzťahy. Mm-hmm. Ale keby si sa chcel odviesť v Rytmusovom novom Maybachu, tak ti stačí zdvihnúť telefón a v pohode, alebo nie? Vieš čo, neviem. Ak by bol v Košiciach a prišiel by do Jimbimu, tak by ma po ňom neodviezol v pohode. Existuje nejaký globálny influencer, s ktorým by si chcel spolupracovať ty, respektíve značka Jimbim? Vieš čo, akože je veľa globálnych influencerov a svetoznámych a prvotriedných, ja neviem, že The Rock, Dwayne Johnson a podobne, ktorí sú akože špičky toho pomyselného ľadovca. Ja sa na to nemám akože nejaké také ciele, ani my ako firma nemáme nejaké také ciele, že skôr ideme nejako rozmýšľame nad tým, s kým sa nám tá spolupráca skôr oplatí, a nejdeme možno v mnohých prípadoch až tak po tých číslach, ako potom, kto je fakt v dané obdobie pre nás relevantný. Ale kto vie,
ideme, napredujeme, čiže nikdy nehovoríme nikdy a raz možno budeme spolupracovať fakt, že s nejakým celosvetovo známym. Juraj, moja posledná otázka sa bude týkať toho, čo dnes budeš obedovať, keďže sme v marketingu k obedu. Neviem, nejaké denné meničko. Asi rýžu, nejaké mäso a slepačí vývar. Ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavú debatu. Pre mňa naozaj som sa dozvedel strašne veľa vecí. A dúfam, že sa uvidíme a teším sa na to. Maj sa pekne. Ďakujem. Dík pekne za pozvanie. Dobrú chuť. Maj sa.